že či tá starostka alebo ten poslanec má nejaký taký prútik v ruke, čo šipne a bude hotové. To môžu myslieť len ľudia, ktorí nepoznajú, čo všetko tá práca toho starostu alebo starostka alebo poslanca všetko obnáša. Preto by som ti chcel poďakovať za všetko dobré, čo si spravil pre kláštor, aby som ti chcel popriať do ďalšieho života, či už v súkromnom, alebo nejakej podnikateľskej činnosti, alebo ako sa uchytíš, oddychni si. Všetko dobré, hodne zdravia, šťastia tebe i tvojej rodine. Ďakujem za takisto by som chcel vám, pani starostka, takisto popriať do toho nového roku, alebo do tej vašej novej práce, ktorú teraz budete vykonávať, všetko dobré. Hodne trpezlivosti, hodne pokoja a možno a niekedy, čo by som si prial, nie toľko falošnosti, ako tu niekedy bolo. To by som vám chcel od srdca povedať. A nech sa vám darí. Začína od 1. apríla. Do 1. apríla, ako to bude na tom zdravotnom stredisku? Funguje to ďalej? Funguje bez pohodný lekár? Ja ostanem bez lekára. No, to mi nejak ušlo. O tom detské lekár? Čo sa detského lekára týka, tak aspoň čo mám zatiaľ informácie, bol by rád. Vlastne máme v kláštore primára detskej chirurgie a on by sa posnažil pomôcť s tým dotiahnuť sa detského lekára. Tak uvidíme, či sa podarí osloviť niekoho a bude mať záujem v kláštore fungovať. Určite ja sama sa budem snažiť pritiahnuť sem niekoho, pretože mám dve malé deti a chodím až do Zátorčia, takže detský lekár je určite potrebný. Ja ešte napriek tomu, že teda mám taký názor, že je to viac menej dneska také slávnostné, tam sa využijem to, že tu ešte mám bývalý starosta, tak sme riešili cez internet voľudovú, respektíve preplatenie. Neviem, je nutné, neviem, či o tom všetci vedia, je nutné to schvaľovať, alebo nie je to nutné schvaľovať. V tom e-maili si nás žiadal o nejaké vyjadrenie. Tak podľa môjho názoru to nie je nutné schvaľovať, jednoducho na to názor máš, malo by ti to byť preplatené, neviem, či to musíme teraz schvaľovať. Názory sa rôznia, nárok na to právny je, ale pri funkcii starostu to prechádza aj odsúhlaseniu poslanca minúceho zastupiteľstva. Vyjadrite sa k tomu, či to je schválené, alebo nie je schválené. Môžeme aj nový schváliť. Ideme to schváľovať, dneska to schválime, alebo schválime to teda na budúce, keď si... Myslím, že to teda môžeme ešte všetci pridať len presne, neviem, sama. No, neviem teraz sama presne ako. Tak to mohla ešte Maroša poprosiť sformulovať nejakým spôsobom, že čo? To budeme vedieť sformulovať a povedzme na Obecné zastupiteľstvo súhlasí, návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s preplatením nevyčerpanej časti dovolenky za rok 2013 v počte 16 dní, za rok 2014 v počte 25 dní. Odchádzajúcemu starostovi obce v najbližšom výplatnom období. Ja som sa k tomu v podstate prakticky sa to vyplatí asi z tej kapitoly, ktorá je v rozpočte schválená, ktorá bola určená vlastne pre tento rok, ale keďže to asi nebolo plánované, tak potom sa budeme musieť zaoberať dodatočne na navýšenie tej kapitoly, aby to vyšlo teda. No ale k tomu určite, keď sa bude prehodovať záverečný účet obce, tak podľa rozpočtu minulého roku tam boli schválené financie na to a nebolo došetané na to, aby sa zaplatili aj tieto veci.
kým si tu, tak či sa v týchto veciach nejakým spôsobom konalo, či máme nejaké vyjadrenia, tak sme vraveli, že požiadame niekoho o nejaké stanovisko, prípadne ďalšie otázky, aby v podstate sme vedeli, na tom sme, aby sa v tom mohlo pokračovať ďalej. Robili sme kroky aj v týchto veciach, zúčastnil sa aj pán Vyšný, aj pán Cincík, vlastne to aj druhá strana v súvislosti celej tejto situácie a boli sme priamo na mieste, prebrali sme veci, dohodli sme sa na tom postupe, ktorý ešte doľaďujeme. Lebo určite je potrebné riešiť nielen časť, ktorú zastupuje pán Cincík, ale je potrebné riešiť cintorín ako celok a časť aj ktorú má druhá strana, a tá druhá strana je, Koško, Katriniak a druhá strana Rodníc. To znamená, oslovila sa aj druhá strana, Koškovci vyjadrili súhlas s ďalším postupom a súhlas s dohodou. To je jedna stránka veci a potom tá legislatívna stránka veci. A je to oficiálne dohodisko? Máme nejaké vyjadrenia už, teda, že áno, je to alebo nie? No, keďže sa tam pochovalo 50 rokov, tak to potom myslí. Ale v každom prípade určite potom treba doriešiť isté nedostatky, ktoré sú tam ako prevádzkový poriadok a ďalšie náležitosti, takže to sa potiahne. Dáme starostovi. Už asi starostný. Už ja sa oboznámim presne so situáciou. A prispel by ešte niekto raz do diskusie? Príspevkom. Ja by som možno poprosil, či by bolo možné teda na najbližšie zastupiteľstvo pripraviť predbežnú verziu vlastne čerpania rozpočtu obce za rok 2014, prípadne možno spresnenie výhľadu vlastne vyplnenia daňových príjmov, aby sme videli pri tých ďalších diskusiách, zhruba aké sú možnosti obce, čo sa týka investovania a týka do toho, že by sa tu dneska bavili. Neviem, či bude uzavreté účtovníctvo, ale nie tak predbežne, ale na konci januára myslím sa s nami to bolo. je tu rovnako pani ekonomka, ak by bolo 5.2. bude. Takže už na budúcom zastupiteľstve budeme mať túto predbežnú verziu. Pokiaľ už nemá teda nikto žiadne príspevky do diskusie, rada... Dajme hlasovať teda tam ten návrh na preplatenie domovy. Aha, ten áno, to sme nehlasovali. Ale podľa mňa je to formálne, je to v zákone, že schváľuje po schválení zastupiteľstvom, len v tomto prípade, keď dochádza pán starosta, tak zrejme by sme neúspeli pred právnikmi a tak, takže je to formálna záležitosť, ale tak tomu hlasovať. Treba povedať ešte raz túto formuláciu, alebo môžeme rovno hlasovať? Súhlasí s preplatením nevyčerpanej dovolenky za rok 2013 vo výške 16 dní a za rok 2014 25 dní odstupujúceho starostovi obce. Kto je za? Možno to je všetci prítomní sú za. Dovolte mi, aby som teda uzavrela toto naše dnešné slávnostné obecné zastupiteľstvo a ustanovujúce zasadanie. A rovnako aj popriala všetkým všetko dobré do nového roku, aby sme mali veľa šťastia, zdravia, aby sa nám dobre spolupracovalo a vyšli nám všetky plány a naozaj sme boli pre občanov a občania boli s nami spokojní.